zajtra, 4. uplne 101 rokov od úmrtia Milana Rastislava Štefánika. Stojíme teraz tu na Bradle v nedeľu, preto lebo zajtra budeme klásť vence v Bratislave pri soche Milana Rastislava Štefánika, ale dnes som v rámci nedele zobral deti na mohylu a prišli sme sem položiť v tichosti vence bez žiadnych nejakých príhovorov, rečí. Urobili sme to v tichosti, priniesol som sem venec aj pána predsedu vlády Igora Matoviča, ktorý mi ho odovzdal v Trnave a bol za mne prázdnený, preto nemohol prísť, ale dnes som sem priniesol deti. Je to vlastne taká súkromná moja iniciatíva, aby som deťom ukázal a porozprával niečo o histórii našeho národa. Ako sme zakladali národ, ako sme zakladali štát, ako sme založili prvú Československú republiku a akým významným podielom prispel Milan Rastislav Štefánik. Dnes to stojím na mohyle, zajtra je 101 rokov od jeho úmrtia a moje deti sa živo zaujímali o to, ako sa to všetko udialo, prečo zomrel, ako sa to stalo, ako nám pomáhal, ako to všetko vzniklo. Je to veľmi dôležité deťom hovoriť o našej histórii a edukovať ich, preto lebo keď si nebudeme pamätať našu históriu, tak ako národ nebudeme mať budúcnosť. Ja som veľmi rád, že som tu dnes. Pred chvíľočkou pršalo, teraz sa nám tie mraky rozostúpili. Je krásny pohľad dole na Brezovu. Úžasný pohľad na to Slovensko. A som rád, že táto mohyla konečne zase vyzerá tak, ako mala vyzerať. Je očistená, bola to nám urobená dosť veľká investícia. Som rád, že môžeme byť pyšní na toto pietné miesto, že sme si ho takýmto spôsobom uctili. Takže, priatelia, ešte raz peknú nedeľu a my všetci spomíname